Čaute, vítam vás u našeho ďalšieho videa z Minecraftu. A je tu so mnou aj Mark, pozdrav. No a rozhodli sme sa, že budeme natáčať ďalšiu sériu z Minecraftu 1.7 desiny a neviem prečo tu nefungujú tu skiny, ale nás to hodilo semka do diery. Tak museli sme ísť na iný server, lebo henten sa pokazil. Ja viem, že na tom druhom videu sme mali 24 pozretí a 4 lajky. A no akože že my práve začíname s natáčaním, takže pre nás to stačilo. A sme šťastní za tie aspoň lajky. A teraz, ako sa dostane, máš dosť? Štrku? 37, 8, 9. Prepáčte, ja to na chvíľu teraz zastavím, lebo mi taký jeden chalán volá. Tak zatiaľ. No dobre, čaute, mne volal kamo, že či nejdem zahrať, ale teraz natáčam, takže kašlem na to. A na nič nás to tu spawnulo, že? Nemusíme sa tu loginovať. Server nevieme, či dáme do popisku videa. To by nám už mohlo stačiť, nie? No, ty už ideš. Koľko máš? Ja mám 33 štrku. Ešte 50. Ty 50? No, tak nevystačí aj to, čo ja mám. Počkaj, ja mám hlinu. No, okej. Vidíte, že nás to naozaj spawnulo semka do takej poriadnej diery, ale dobre nás to tu hodilo, normálne, že by sme sa tu mohli aj... Tam je nejaký les. No, tak poďme do neho, ne? No a hentam viete, že sme mali postavený aj dom, lenže, ako som hovoril, že nám nejde a poriadne bugoval. Počkajte, ja mám vypnuté hlasy na Minecrafte. Hej, ja ich mám vypnuté. Viete čo? A ja, že už tam je villager vesnička. Ale nemôžem normálne nájsť semiačka. Zabíjaj slepice, okej? Na mäso. Alebo ty zatiaľ naťaž drevo a ja budem zabíjať slepice, okej? Do parčíc. Koľko zase má slepica? No, okej. Počkáte. No, dobre. Idem ti pomôcť ťažením. Budeme mať spoločný taký veľký dom, okej? Si postavíme. Však píšte... Z akého dreva budeme mať? Neviem. Však ale teraz budeme mať iba taký začiatočnícky, hej. Taký malý, hej, zatiaľ si postavíme dom. Vieš ako. Moby, aby nás nezabíjali. A budeme si... Máš krafťak? Vyrobím si. Ja už som ho vyrobil, nemusíš vyrábať. No a toto. Ja radšej si ho postavíme, jak by nám zombáci. Poď sem. Počkaj, ja teraz robím dub. Ale obidve sa nám hodí, aj breza, aj dub. Hej. Počkaj, iba toto naťažím. No okej, čo? Pozri. Podľa mňa zatiaľ tu by sme mohli bývať, lebo tu je aj uhlie. Tuto, v tejto jaskinke? No okej, počkať. Položím sem krafťak a
vyrobím krompáč a spravím pec. Však zatiaľ najlepšie je dom pod zemou, čo? Počkaj, ešte dve. No, konečne mám. No, pec mám. Dám zatiaľ vypekať, hej. Toto. Zatiaľ máme jedno uhulie. Čo sme tam vtedy, pamätáš si? Potrebujeme aj vypiesť mäso, ale čo si hneď železo, čo si našiel. 2 uhlia to nám stačí, nie? 8 stykov. Stykov. Fakiel. Semka by sme si to mohli aj zahrať. Aj vlastne, hej, semka už je koniec, taký to nevadí. Tu mám zatím nejaký kamenný kón. OK, díky. Ja dám teraz vypalovať mäso. Dám tam to drevené uhlie a vypalím mäso. Spravím zatiaľ jednu truhlu, OK? A ja už som spravil. No tak budeme mať takto. Takto takú malú jednu ešte truhlu. Máme aj semienka, vieš, že by spravím toto. Farmu, hej. No nie farmu, ale proste Už aj železo. Super. To treba ťažiť, treba. Aha, máme tu chobotnicu. Dúfam, že nám tu nepožere 9 semiačok. Čo ty vieš, možno, že je na ní. Že fičí na semiačkách. Strašne rád by som tu našiel tú úrodnú pôdu, ako tam v minulom diele, čo jej bolo tak veľa. Mám zabiť tú chobotnicu na vačky? Môžeš. Ty kokos. Tá sa ale drží. Tá vydrží, no, mala jeden vačok. To si nechám tak. Počkaj, kde tu máme my? Jaj, semka. Potom by sme mohli ísť ťažiť do tej veľkej diery, tam som videl veľa železa. No, okej. Chceš mäso? Ne. Tak som ho hodil za teba. Ja zatiaľ idem na mäso, hej, lebo ho nemáme nejako vo vie ako. Počkaj, saplingy zasadím. Idem sa popozerať, Jessica po jedle. Aha, semka sú slepice. Tam je dedina. Kde? Tam poď sem. Kde si? Tu na strome. Nevidím ťa. Počkaj. Tu, za tebou. Au. Tam, niekde tam. Hej, tak sa ideme pozrieť a prídeme do tej dediny a už končíme, lebo už natáčame 9 minút a mne to nechce ísť. Aha, kone! To máme dobré. Si ich osedla. A biele. Aha, semka je. No a pre tento diel je to všetko, tak majte sa zatím.